Ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Som veľmi rada, že ste tu. Ďakujem vám za vašu priazeň, ďakujem vám za to, že ma sledujete, odoberáte, pozeráte. A ja som si dnes pre vás pripravila tému kolektívneho výkladu a teda téma sa volá Kto to chce s vami skúsiť? Kto to chce s tebou skúsiť? Kto sa prejaví? Áno? Čiže samozrejme ja tu idem pozerať romantický záujem alebo nejakého romantického záujemcu, jednoducho muža, ktorý má o vás záujem, muža alebo ženu, samozrejme, závisí od vášho pohlavia, ale čo je dôležité je to, že idem tam pozerať hlavne toho muža alebo ženu, ktorý sa prejaví. Áno, čiže nebude to len o tom, že si budeme rozprávať o niekom, kto má o vás záujem, ale nás samozrejme zaujíma to, aby sa ten človek prejavil. Takže to je téma dnešného výkladu. Ja vás tu teda srdečne vítam. Mám nejaké nové fľaštičky, tak som si dovolila dnes zvoliť pre balíček číslo 1. Tu máme takúto modrú fľaštičku. Tu máme kartičku, ktorú som vytiahla náhodou z anielských kariet. Čiže možno, že vás zaujme napríklad obrázok na kartičke. Čiže to ste vy, moje milé jednotky. 2. To je zelená fľaštička a toto je 3. Červená fľaštička. Samozrejme, v prípade potreby, ak potrebujete viacej času, tak si pokojne pauznite video, lebo ja nikam neodchádzam a budem sa na vás tešiť pri vašom balíčku. Tak, ahojte a vítajte moje milé jednotky. Ja vás tu teda naozaj veľmi srdečne vítam a som veľmi rada, že ste tu. Ja som dnes vymyslela tému, kto sa prejaví. Áno, čiže ideme jednoducho pozerať muža alebo ženu, závisí od vašich preferencií, človeka, ktorý to chce s vami skúsiť a ktorý sa aj prejaví. Áno, takže ja sa ho pokúsim momentálne v tom vašom výklade identifikovať, ale teda predtým, než začne, chcem si ukradnúť aspoň pár sekúnd a poďakovať vám za vašu priazeň. Ja sa k vám prihováram aj na Instagrame, takže kto ma tam ešte nesleduje, pokojne môžete mrknúť, aj moje Instagramové konto je uvedené pod týmto videom a teda tam pre vás rovnako vykladám tarotové karty. Tento kolektívny výklad som si vymyslela preto, lebo viem, že nie každý má na mysli nejakú konkrétnu osobu, aj keď mnohí z vás áno, ale jednoducho dnes sa pozrieme na všetkých v podstate, aj na ľudí, ktorí možno si nemyslia na nikoho konkrétneho, tak si myslím, že by sme sa mohli dozvedieť nejaké akoby zaujímavé výsledky. Tak, ešte by som vám chcela dať do pozornosti moju manifestačnú sviečku. Je to moje nové také malé, milé dielko. Je to sviečka, ktorá slúži na pritiahnutie lásky a partnera do vášho života. Súčasťou sviečky je kartička s rituálom, ktorú samozrejme odporúčam dodržať, aby sa zosilnil efekt tej sviečky a aby naozaj do vášho života bol pritiahnutý muž alebo žena, ktorý s vami rezonuje na hlbokej úrovni vašej duše a ktorý sa k vám hodí. Áno? To znamená, že môjim cieľom je vždycky prinášať reálne výsledky do vašich životov. To znamená, že mne určite nestačí sa s niekým spájať iba v 5D, ale ja naozaj chcem, aby sme tie naplnené vzťahy žili aj tuto v realite. To znamená naozaj tuto na zemi v realite s niekým. A vlastne to je úmysel tej sviečky. Čiže ak máte záujem, budem veľmi rada, kľudne si objednajte. Doručujeme na Slovensko, do Čiech aj do celého sveta. Nie je problém, takže tak. To je to, čo som chcela povedať. A poďme sa teda pozrieť na toho muža, ktorý skrátka má o vás záujem, ale kto aj ten záujem prejaví. Áno? Takže toto je to, čo ideme skúmať v dnešných výkladoch kariet. Takže máme tu kartičku obesenca, máme tu kráľa palíc, 4 palice, 8 palíc. Takže kto to chce s vami skúsiť? Teraz to samozrejme myslím v otázke toho vzťahu, naozajstného vzťahu, naplneného vzťahu samozrejme. No, ako vidíme, tá mužská energia sa nám tu v podstate hneď objavila.
Takže to je fajn, lebo vždycky, aspoň teda moja filozofia je taká, že vždycky tie karty, ktoré sú akoby najbližšie, tak tie sú najdôležitejšie. Takže máte tu muža v ohnivom znamení, je to vlastne človek, ktorý je pripravený mať s vami vzťah. Ja ťahám ďalej, dobre? Opakujú sa nám karty, výborne, obesenec je tu druhýkrát. Ja by som povedala, ten obesenec mi naozaj evokuje, že toto bude niekto, kto vás má na mysli už dlhšie. Áno, to znamená, že toto není osoba, ktorá práve vás napríklad spoznala. To znamená, že toto bude človek, ktorý sa vami zaoberá už dlhšie. To znamená, že premýšľa nad tým, či by trebárs to mohlo výjsť, poviem to tak, jak to vidím. Energia tohto človeka vo vzťahu k vám je momentálne zastavená, aj keď on ako človek, určite by som ho akoby nepomenovala ako niekoho, kto by bol nejaký domotaný alebo zastavený, ale momentálne z nejakého dôvodu, až mi to skoro tak pripadá, že tento človek potreboval akoby získať novú perspektívu na vzťah s vami alebo nejakým spôsobom potreboval na nejaké veci prísť, áno, lebo v podstate vo svojej podstate tá karta obesenca je duchovná karta, čiže to je vlastne duchovne založený človek. Je to človek, ktorý možno predtým nebol duchovne založený, ale nejakým spôsobom to spojenie s vami alebo tá interakcia s vami ho prinútila ísť hlbšie do seba, áno. Sú to fakt pekné karty, ako som povedala, lebo toto je naozaj to, čo my hľadáme v tomto dnešnom výklade kariet, čiže hľadáme muža, kto to chce s vami skúsiť v tom vzťahu, kto sa prejaví. A karta 4 palíc, vlastne ona je v originálnom tarote ako karta vlastne svadby, svadobná, napokon aj tuto máme ten kostol a je to celé také oslavné a vlastne preto jedna z kariet naozaj toho naplneného vzťahu alebo vzťahu, ktorý je naozaj aj reálny, je teda karta 4 palíc. Myslím si, že toho človeka tu máte dvakrát. To znamená, že až mi to skoro pripadá, že boli tu okolnosti aj s tým svetom, zase tu máme ukončenie, čiže boli tu okolnosti, ktoré toho človeka prinútili naozaj sa zamyslieť. Áno, tak by som povedala. Trošičku mi tento váš človek pripadá, že operuje alebo jednoducho premýšľa z pozície z toho ega. Ego nie je vždycky zlé, to vôbec tak teraz nemyslím, ale teda jednoducho viete, ako to je. Že tí ľudia, ktorí majú to ego také vysoké, dokážu robiť veľké veci v živote, ale zároveň si veľmi neradi priznávajú chybu. A toto je presne to, že mne to skoro pripadá, že tuto naozaj sám od seba by sa asi neprinútil nejak extra nad sebou zamyslieť, ale skoro mi to pripadá tak, ja si na to dotiahnem. Dobre, budeme robiť ten výklad v podstate akoby šitý na mieru každej skupinke. Tuto ma napríklad zaujíma, prečo tento človek bol nútený sa nad sebou zamyslieť, lebo určite to nie je jeho nejaká, povedala by som, bežná povahová črta, takže máme tu väžu, máme tu zase ten svet, No jo, takto, tohto človeka na 100% poznáte. Trošičku sa priznám, chcela som sa tomu vyhnúť, lebo nie každý je nadšený z toho, že toho človeka pozná, ale jednoducho, dobre, máte tu koleso osudu, tak ja nebudem namietať, ani asi by som nemala do toho veľmi zasahovať. Každopádne, čo sa tu udialo, je tu náhly koniec z vašej strany. Pozrite sa na seba. Ste tu ako kráľovna mečov vo vzťahu k tomu mužovi. V jeden moment sa toto naozaj stalo, kedy on dostal vlastne to, čo si zaslúžil a nedalo sa tomu akoby nejako, by som povedala, vzdorovať. Udial sa tu náhly koniec a práve ten náhly koniec jeho prinútil k tomu, aby sa vlastne nad sebou zamyslel. Áno, obesenec spravodlivosť samozrejme už nemal akoby na výber a potreboval, alebo teda ak vás chcel, alebo ak jednoducho chcel ešte kúpať sa v láske s vami, s tou kráľovnou pohárov, tak tam naozaj bolo vlastne akoby
príliš dôležité to, aby naozaj on zmenil samého seba. Čiže osudová udalosť, ktorá sa mu udiala s vami, ja tu vidím ukončenie, tak tá ho prinútila k tomu, aby sa zamyslel sám nad sebou. Dobre, bavíme sa o človeku, ktorý sa prejaví. Čiže tento človek sa prejaví vo vzťahu k vám. Poďme sa pozrieť, ako sa prejaví. Áno, vyťahneme si ešte karty na tohto človeka, ako sa vlastne prejaví vo vzťahu k vám. OK, slniečko. Tá karta slnka rezonuje s ním. Áno, v podstate on pravdepodobne ako človek, ako muž je veľmi charizmatický, je veľmi možno aj taký, asi ho ľudia majú radi, alebo keď niekam príde, tak skrátka dokáže tú pozornosť strhnúť na seba. Myslím si, že pre mňa bez debaty, on vás proste niekam pozve, zaobali to, áno, zase on tu má tú kráľovnú páliť, zaobali to do takého flirtu, alebo do toho, že do takých vtípkov, áno, proste to počítajte s tým, že on pôjde na to takým akoby humorným, vtipným spôsobom, kde ale zároveň on to bude myslieť vážne. 6 mečov, blázon, 8 mincí, pripravený na tom pracovať, ale jednoducho prejaví sa tým spôsobom, že vám prinesie radosť do života. Ja mám pocit, že vás pozve na výlet. Aj tých 6 mečov mi to evokuje, že toto je akoby niečo, kde ten človek musí prejaviť nejaké úsilie, ale zároveň, čo tu ja vidím, on nebude tlačiť na pílu, čiže všetko sa to bude niesť vlastne v takej ľahkej energii, čiže nevidím tu akoby nejaké nátlaky alebo tlaky na vás. Ja si myslím, že to bude niečo pre vás akceptovateľné. Áno, on hlavne potrebuje, no ja to tu vidím ako trošičku jeho takú stratégiu, aby jednoducho ste mu povedala áno. Áno, keď vás niekam zavolá, aby ste mu povedala áno, čiže pôjde na to v jeden slnečný deň, pôjde na to takým flirtujúcim spôsobom, ale zároveň jednoducho je to človek, ktorého úmysly budú vážne. Áno? Čiže vlastne, čo na to povedať, väčšina ľudí, moja skúsenosť, sa zmeniť nedokáže, ale potom sú tu niektorí, ktorí sú schopní si uvedomiť, on tu má dvakrát toho obesenca, uvedomiť, že proste, keď niečo chcú, tak sa budú musieť správať inak. Áno? A naozaj mi to tu pripadá, že tento človek si prešiel svoju cestu a že tento človek sa skrátka dokáže na nejaké veci už pozerať inak a dokáže byť akoby... Ja skoro mám až chuť povedať, dokáže vás viacej brať do úvahy ako seberovnú partnerku. Áno, čiže toto mohol byť pre niekoho z vás problém, kedy ten človek akoby nedával vám zo seba dosť. Áno, mohla ste dostávať od neho len omrvinky alebo jednoducho málo. Áno. Takže toto je váš výklad. Samozrejme, ja to vždycky hovorím aj v súkromných výkladoch kariet. Ten výber je na vás. Áno, je na vás, či mu na tú ponuku kývnete alebo nie. Ale toto je človek, ktorý sa najbližšie prejaví vo vzťahu k vám. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, srdečne, ďakujem vám naozaj. Určite, ak chcete so mnou budovať moju komunitu na YouTube, budem rada, ak mi dáte odber, prípadne ak mi napíšete komentár, ja som vždycky veľmi zvedavá, ako a či s vami to videjko rezonuje, alebo keď mi iba zaďakujete naozaj, je to taká energetická výmena medzi vami, respektíve medzi nami, takže potom počítajte, že niekto zase zaďakuje vám, lebo tak to proste je. Tak ďakujem vám pekne a budem sa na vás tešiť na budúce. Ahojte. Tak, ahojte a vítajte môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešnom výklade kariet a ideme teda na to. Ideme sa pozerať na to, kto to chce s vami skúsiť, kto sa prejaví, áno? Takže v podstate ideme hľadať konkrétnu osobu, muža či ženu, závisí od vašich preferencií, kto má o vás záujem a rovnako ideme teda sa snažiť zistiť, ako sa táto osoba vo vzťahu k vám prejaví. Tak, ja vás tu teda srdečne vítam tu všetkých nových, vítam tu všetkých verných a stálych, ďakujem vám krásne za vašu priazeň
a za túto krásnu energetickú výmenu, ktorú si odovzdávame. Ja si to veľmi vážim. A ešte predtým, než začnem, by som vám chcela dať do povedomia, ak by vás to zaujímalo, moju manifestačnú sviečku na pritiahnutie partnera a lásky do vášho života. Ja ju volám, že je to magická sviečka, pretože je tvorená s úmyslom naozaj pritiahnuť do vášho života muža či ženu, takého typu, ktorý sa k vám hodí, áno, ktorý vlastne rezonuje s vami na úrovni vašej duše. To znamená, že jednoducho človeka, ktorý vám prinesie do života pokoj, harmóniu, lásku a teda samozrejme ten naplnený vzťah. Takže určite to stojí za pokus. Dlho som pracovala na tej sviečke a obsahuje aj taký rituál na kartičke, ktorý odporúčam dodržať, pretože ono to zosilní efekt. Tak by som povedala. Dobre, poďme na to. Poďme sa pozrieť na to, kto sa teda prejaví, aj ako sa prejaví. Áno, jednoducho, kto to chce s vami skúsiť, myslené samozrejme v zmysle vzťahovom. Takže ideme sa na to pozrieť. Máme tu 4 mince, máme tu 5 mečov, máme tu 2 mince, máme tu 9 mečov. Ó môj Bože. Ja by som až povedala, že toto je... Prvá vec, dobre, poviem vám, čo ma napadla, keď som ťahala karty, že tento človek je akoby trošičku taký tragét, ale ono ho mohli tie okolnosti doviesť k tomu jeho uvažovaniu, ktoré ja tu vidím byť veľmi, by som povedala, až depresívne. Takto. Už z tých kariet, ako mi tu vyšli, toto nebude len taká akoby osobnosť toho človeka. Ja mám pocit, že to jeho lípnutie na vás, áno, to knieža minci, ako si držíte 4 mince, súvisí práve s tým, že toho človeka poznáte. Áno. Čiže mne to naozaj hovorí o tom, tie 4 mince, 5 mečov, už to raz nedopadlo, respektíve dopadlo to zle. Skončilo to porážkou, kde vlastne na konci toho vzťahu ste sa mohli cítiť porazení obaja a nie iba jeden z vás. Áno, proste ja tu naozaj vidím jednoducho človeka, ktorý sa nevie vyrovnať s tým, že vás vo svojom živote nemá. Áno. A možno ešte o to viacej na vás akoby lípne, alebo možno ešte o to viacej túži, vidíte, máme tu 10 pohárov, túži po tom naplnenom vzťahu s vami. Čiže toto je, áno, potvrdenie zase. Osoba z minulosti. Mala by to byť osoba, ktorá je vo svojom jadre veľmi stabilná, možno aj hmotne a materiálne zabezpečená. Jednoducho, to sú presne takí tí ľudia, ktorí dokážu skrátka cítite v nich takú tú oporu. Áno, keď ste vo vzťahu s týmto človekom, cítite v nich oporu, ale ja vám poviem úprimne, mne sa na tomto človeku niečo nezdá. Už to tu mám druhýkrát ako výkričník, tak idem sa tomu venovať, ja si idem k tomu dokladať karty, lebo rovnako ako pri prvom balíčku, kde som vykladala akoby na mieru, keď nejaké otázky tam vyvstali, tak rovnako to idem urobiť aj pri vás. To znamená, že kde je problém? Dobre, máme tu manželku. OK, jasné, toto nebude každého, ako by som to povedala, každého problém, ale rozhodne ste tu niektorí z vás, kde vlastne ten človek je zadaný. Ja sa ospravedlňujem, ja zase pozerám, ako to len strašne nakrivo. Dobre. Pardon, ja to musím nejako napraviť, nadstaviť, áno. Áno, toto ma naozaj hnevá, ale to je iba moja chyba. No, dobre. Kde je problém muža, ktorý sa na prvý pohľad javí tak stabilne? Toto je jeho problém. Je tu kráľovna minci, to znamená, že pre mňa jednoznačne o srdce tohto muža akoby sa delíte s nejakou inou ženou. On tu je, pri ňom je tu 7 mečov, to znamená, že je tu neúprimné správanie, preto to samozrejme logicky zaváňalo tým trojuholníkom od začiatku. Jednoducho, toto je človek, ktorý môže mať niekde inde rodinu, jasné, nám sa to tu potvrdí zo všetkých strán.
Ešte aj tá karta spravodlivosti, čo je v podstate karta manželského zväzku. No a ešte tu máme veľkňaza, no tak akože toto nevymyslíte, to kebyže tohto chcem niekedy vyťahnuť, sa mi to nikdy nepodarí, ale tuto jednoznačne. A teda týmto je to vlastne potvrdené, že toto bude váš balíček, iba za predpokladu, že jednoducho máte vo svojom živote muža, alebo mali ste vo svojom živote muža, ktorý je zadaný, ktorý momentálne sa vás síce nevie vzdať, trápi sa kvôli vám, ale zároveň on tu absolútne funguje s inou rodinou, alebo proste je tu absolútne asi zadaný najviac, ako sa dá. To znamená, že v tom manželskom zväzku, alebo jednoducho je tu s nejakou ženou vo vzťahu. Takže toto je to, odkiaľ pramenili, možno že aj v minulosti, aj teraz tie vaše problémy. Áno, toto je to trápenie, ja by som to až nazvala, ktoré ste s týmto človekom prežila a vlastne ten dôvod toho trápenia je to, že jednoducho on má záväzky niekde inde. No, ako z tohto výkladu von? Ja som vlastne hovorila na začiatku, že budem ťahať karty aj v podstate ohľadne toho jednoducho aké kroky vyvinia, no? Ako to vlastne prizná, ale určite by som v tomto prípade, ktorý je tu dosť zamotaný a pri ktorom ja mám pocit, že ťaháte za kratší koniec, by som veľmi rada potiahla aj nejakú radu kariet pre vás v tejto situácii. A možno to bude to najdôležitejšie, čo potrebujete v tomto výklade počuť, ale poďme teda pozrieť. Poďme sa pozrieť v podstate, ako to prizná, alebo čo vlastne urobí, áno? Lebo ideme tu pozerať človeka, ktorý o vás stojí. Tento človek o vás stojí, ale má veľa problémov. Dve mince zase, pozrite. Karta dvoch mincí je tu zase, čiže ja tu už vidím takto. Ja vám poviem na rovinu. Vidím tu lavírovanie toho človeka, ono tie dve mince, vždycky akoby ten človek žongluje dve veci, áno. Tuto mi to pripadá doslova ako dva vzťahy. Takto. Tento človek jednoducho sa bude chcieť s vami porozprávať, ale tam si dávajte trošičku bacha, lebo ja mám pocit, že on si tam bude chcieť skrátka diktovať podmienky, to znamená, že bude tam mať on nejaké predstavy, lebo on ako kráľ mečov a ako panovník, tak tam naozaj on akoby, čo tu ja stále cítim z tohto výkladu, že on tu akoby nebude vedieť byť naplno váš. Áno, čo teda je asi aj logické po tom všetkom, čo som povedala, ale jednoducho ja tu vidím veľké prekážky v tom, aby tento človek dokázal byť momentálne naplno investovaný do vzťahu s vami alebo s vami. Takže toto je to, čo je vlastne možno aj také memento pre vás, ale pozrime radu kariet pre vás v tejto situácii, keď sa ten človek objaví, prizná, slobodná a voľná. Dobre, skúmanie. A tretia karta, odchod. OK. Takto, vy si budete musieť, no teda nemusíte nič, ale proste čo tu vidím, tá rada kariet pre vás je naozaj zariadiť si ten život snov a život podľa svojich predstav bez ohľadu na tohto človeka. Áno, toto je vyslovene o tom, že bez ohľadu na to proste, čo si on práve vymyslí, ako sa vyspí alebo akú ponuku vám dá, vaša vlastne podstata alebo esencia v tom vašom živote je žiariť. To znamená, že vy tu naozaj máte žiariť a máte byť šťastná. Keď on príde s nejakým priznaním, čo sa teda asi pravdepodobne stane, máte si to pozorne premyslieť, nechať si čas na rozmyslenie, nerobiť unáhlené kroky, áno. A potom tu máme 8 pohárov, čo je vlastne odchod z tejto ponuky alebo neprijatie tejto ponuky. Je to váš život, rozhodnutie bude na vás, ale aj tak som nejakým spôsobom cítila potrebu, aby som vám vytiahla radu kariet pre vás, aby vám to možno pomohlo v tejto, verím, že pre mnohých z vás komplikovanej situácii. Tak, to bol váš výklad, moje milé dvojky. Ja vám teda ďakujem veľmi pekne za vašu priazeň, za to, že pozeráte, lajkujete. Naozaj vám ďakujem. Budem veľmi rada, ak mi dáte odber.
pretože hocikedy nečakane plánujem živý prenos na YouTube, naozaj taký neplánovaný, ako to robím na Instagrame, kde budem zdarma vykladať karty pre mojich odberateľov. To urobím hocikedy počas dňa, takže zostaňte pripravení a naladení, ale to je naozaj iba pre mojich verných a skalných. Tak, ďakujem vám pekne, prajem pekný deň a my sa ešte pozrieme na tretiu skupinku. Tak, dobrý deň, vítajte. Môj balíček číslo 3, toto je pre všetkých z vás, ktorí ste si vybrali túto krásnu červenú fľaštičku. Ja som si teda dnes pre vás pripravila taký, povedala by som, zaujímavý výklad kariet. To znamená, že ideme sa pozrieť na to, kto o vás stojí, to znamená muž či žena, romantického rázu samozrejme, a teda ako sa prejaví. Áno, čiže vlastne aj to budem niekde sa snažiť vydolovať z tých kariet, ak nám to budú chcieť prezradiť, to znamená, že kto je táto osoba, kto je tento človek a ako sa prejaví vo vzťahu k vám. Predtým, než začnem, tak by som si chcela ukradnúť pár sekúnd a naozaj vám poďakovať za vašu priazeň, za to, že sledujete môj videokanál, za to, že ma sledujete tu aj na Instagrame. Chcem vás podporiť v tom, že ak ma naozaj sledujete, dajte mi odber, lebo sa vám to oplatí, lebo rozhodla som sa tak dneska, ale budem to robiť, že hoci kedy sa pripojím naživo na YouTube a budem vykladať karty zdarma pre svojich odberateľov. Je to vec, ktorú robím aj na Instagrame, tak som si povedala, že prečo nie aj takto na YouTube, ale budem to limitovať pre svojich odberateľov, lebo vlastne ja rada ocením lojalitu svojich verných, takže určite, ak sa vám tu páči, dajte mi odber a hocikedy ma môžete zastihnúť takto naživo, že by som proste pre pár z vás zobrala pár otázok a vyložila karty. Takže to je to. A ešte druhú vec, za ktorú vám chcem teda veľmi pekne poďakovať a možno niektorým z vás to aj predstaviť, je také moje nové solo. Je to vlastne manifestačná sviečka na pritiahnutie lásky a partnera do vášho života. Ďakujem vám za vaše objednávky. Veľmi si to vážim, že si to objednávate. Samozrejme, doručujeme na Slovensko, do Čiech aj do zahraničia. A je to vlastne pre tých, ktorí ste o tom ešte nepočuli, je to sviečka na pritiahnutie lásky a partnera do vášho života. Ona je založená na princípe alebo na úmysle toho, aby vlastne keď si urobíte ten rituál na kartičke, čo mám, tak aby bol do vášho života priťahovaný ten muž alebo žena, ktorý sa k vám hodí. Áno, to znamená, ktorý vlastne rezonuje s vami na úrovni duše. Aby sa proste tie vaše cesty stretli aj túto v tej 3D realite. Áno, lebo viete, ako to je, že alebo teda nech to má každý ako chce, ale ja rozhodne túžim potom, aby sme žili tie naplnené vzťahy v realite, tu v realite v 3D, to znamená, že naozaj, áno, nie len niekde v nejakých snoch alebo proste len takto. Čiže ja určite som veľmi realisticky založená a ja by som si pre vás priala to isté proste, čo pre seba, aby sme mali naozaj naplnený vzťah v realite, tu teraz na Zemi, ako žijeme. Takže možno aj toto je pre niektorých z vás zaujímavá ponuka. Tak, poďme na to. Ja miešam karty, aby sme sa dozvedeli, teda kto o vás stojí. Takže ideme sa na to pozrieť a samozrejme pozrieme aj to, ako sa ten človek prejaví. Takže máme tu 10 mincí, máme tu 4 poháre, máme tu páža palíc, dobré, zase mince. Ja by som povedala, že toto je rozhodne rodinne orientovaný človek. Asi tým by som začala. Je single, ale môže to tak byť, že je to človek, ktorý má nejaké akoby nenaplnenia z rodiny, čiže ja tu vidím dieťa, môže byť viac ako jedno alebo jedno, ale vlastne nevyšlo to. Čiže naozaj mi prípada, že je buď rozvedený, rozidený, je to jednoducho človek, ktorý už má čoto za sebou, čiže toto nebude, ako sa hovorí, že nepopísaný list. Tento človek už má veľa životných skúseností, myslím si, že už naozaj aj fungoval v takom nejakom vážnom zväzku
ale teda nevyšlo to. On mi tu teraz v podstate vystupuje ako niekto nezadaný. Poviem vám tak, že ja mám pocit, že ho nepoznáte, že je to vlastne energia nová. Áno? Že to bude človek, ktorý túži po zmene. Je to človek, ktorý sa vlastne túži pohnúť ďalej vo svojom živote. Túži po tých nových začiatkoch, po tej novej energii, možno sa túži zamilovať. Presne takto to tu vidím. A je tu ale jedna vec, a ja sa na to pozriem bližšie, lebo ja tu vidím určité kladenie odporu, aby tento vzťah do vášho života prišiel a ja teraz musím prísť na to, že či je to vaša energia, či jeho, alebo kto sa tu proste bráni láske. Vyslovene takto by som sa na to pozrela, je to on, tu ho máme ako panovníka, zase 3 mince. Takto, počítajte s tým, že toto je človek, ktorý bol veľmi sklamaný. Áno, čokoľvek sa mu tam stalo v tej pôvodnej rodine, veľmi ho to zabolelo, no to pokojne môže byť aj to, že ho ten rozvod alebo rozchod finančne veľmi zabolel. To samozrejme vie poznačiť veľa aj dospelých ľudí, že nie je úplne ľahké sa s tým vyrovnať. A ja tu vlastne vidím, že on tu akoby bol v tom nútenom konci. Áno. To znamená, áno, naozaj mi to prípada nútený koniec, čiže nemuselo to byť niečo, čo on chcel, alebo prípadne aj ak cítil to citové nenaplnenie v tej pôvodnej rodine dlho, tak toto je človek, ktorý asi by to len tak nevzdal, ale jednoducho skončilo to. To je jasné. Teraz, ale ako ho to, alebo čo to s ním urobilo? Takto. Treba povedať, že toto je človek veľmi schopný. Áno, čiže keď aj možno ho nepoznáte, naozaj, väčšina z vás mi to tu vychádza, je to človek veľmi schopný, ktorý si vie poradiť, pre koho, poviem to tak, ako to tu vidím, je teraz dôležité, možno aj najdôležitejšie naozaj to materiálne zabezpečenie a toto je to, kde on zostal veľmi, možno, že aj taký, že moc na to zameraný. Možno túži potom zarobiť veľa peňazí, aby možno získal späť to, čo stratil. Áno? Ale jednoducho je tu taká až mierna obsesia tým majetkom. Áno? Čiže vlastne možno je to človek naozaj veľmi úspešný a tak ho aj spoznáte, ale momentálne ja ho tu vidím byť trošičku nezdravo pripútaný alebo nezdravo sa zaoberať tými materiálnymi vecami v jeho živote. Môže to byť fáza. Áno, toto som chcela povedať, že to nemusí byť to, že taký bude navždy. Môže to byť naozaj len nejaká fáza v jeho živote, kedy skrátka toto je jeho priorita. Dobre, poďme ešte viacej o tom človeku sa dozvedieť a ja by som potom pozrela na to, ako to prizná. Áno? Poďme sa ešte dozvedieť, lebo máme tu akoby novú nejakú krv. Zase my sa tu stále točíme ohľadne tých financií, čiže dobre. Pravdepodobne ho rozvod zrujnoval, ja už sa k tomu nechcem vrácať, lebo to už sme si hovorili, ja som práve chcela ešte nejaké iné informácie vyťahnuť. Trošičku je tu ešte v strachu, čiže opakuje sa mi tu téma minulosti, to znamená, že on sa ešte vyrovnáva. Teraz v túto chvíľu, keď pozeráte tento výklad a možno vôbec netušíte, o koho ide, tak ja tu vidím to, že on sa tu vyrovnáva s tým, čo sa mu stalo. Áno, máme tu 6 pohárov, 9 mečov, áno. Nepekná minulosť, s ktorou sa ešte potrebuje akoby vyrovnať. Je dobré, aby sa vyrovnal, áno, vždycky je to fajn, keď ten nový človek, ktorý prináša do nášho života, je vyrovnaný s minulosťou, alebo proste je s ňou vyrovnaný najviac, ako sa dá, aby to samozrejme neprenášal do toho vzťahu s nami. A toto je vlastne to, čo tu vidím, že momentálne teraz, ako pozeráte toto video, ten človek vlastne prechádza určitou fázou alebo určitým procesom vyrovnávania sa s tým, čo sa mu stalo. Dobre, ako prizná, že má o vás záujem? Áno, že to chce s vami skúsiť. Čakanie. 7 mincí. 8 mincí. Inak, tento človek je naozaj veľmi pracovitý. Ja by som povedala takto. Trošičku to potrvá, hej, tá karta tých 7 mincí je presne o tom, že, ale to je asi aj dobré, asi by som aj tak povedala, že asi to tak má byť, aj práve preto, aby on sa dokázal vyrovnať s tým, čo sa mu stalo, ja by som doslova tak povedala, s tým, čo sa mu stalo, aby sa s tým dokázal vyrovnať čo najviacej, to bude dobré aj pre vás, že bude vám dobrým partnerom.
Dobre, ako to priznám? Myslím si, že pôjde na to cez tú logiku a ja by som dokonca povedala, že vám ponúkne pomoc. Áno. Nosí si so sebou ten žiaľ. Áno, on tu teraz vystupuje ako král mečov vo vzťahu k vám, čiže vyslovene tam pôjde o to, že bude s vami komunikovať. Myslím si, že to začne tak, že vám naozaj môže pomôcť. Vyslovene, že možno v niečom bude expert, v niečom vám bude vedieť poradiť a pomôcť a že to urobí. A potom mám dojem, že čo urobí potom je to, že sa vám možno zdôverí so svojím trápením. Hej, tých 5 pohárov, môže to byť ale niečo, čo už sa stalo, respektíve ono to je určite niečo, čo sa stalo, akurát teda on sa vám takto zdôverí. Myslím si, že to bude nečakané pre vás, lebo bude vystupovať práve, že keď ho aj spoznáte ako niekto nedostupný, logický, v podstate taký bezemočný, taký ako veľmi taký odstup si bude držať a naraz proste vám môže povedať niečo, čo ho zoberie. Áno, tak by som povedala. Tak, to je váš výklad, moje milé trojky. Ešte posledná vec. Budete sa pri ňom cítiť dobre, áno, lebo ja sa vám tu snažím nachádzať tie indície toho, ako vlastne ho napríklad spoznáte, áno, lebo keby to bol niekto, koho poznáte, tak to by som asi sa určite teda toto nepýtala, ale tuto akoby spoznáte ho aj tak, že budete pri ňom pociťovať kľud a bezpečie. Áno, ešte to som chcela dodať, že tak vlastne budete vedieť, že by to naozaj mohol byť ten človek, o ktorom ste niekedy pozerali výklad. Tak, ďakujem vám pekne, držte sa, majte sa. Prajem vám teda pekný zvyšok dňa. Určite budem rada, ak mi dáte odber alebo like a veľmi sa poteším vašim komentárom, pretože si ich vždycky čítam a určite mi to robí radosť, keď sa v tom balíčku nájdete. Veľkú radosť mi robí aj to, keď sa proste tie predpovede plnia alebo jednoducho, keď ten výklad s vami rezonuje, že som sa trafila. Tak, ďakujem vám pekne, držte sa, majte sa a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.